Sirény ozývajú sa za chrbtom. Zrýchlujem v tomto aute vrtkom. Nechať sa polapiť, alebo svoj život na ceste vyhasiť. Robím rýchle rozhodnutie, nestojím ja o uzamknutie. Na najbližší kilometr vyskúšame tachometer, či funguje ako má. Aj to sa s ventom robiť dá. ...160 na diaľnici, dochytia máš v marnici. 2 promile v dychu, letí si a bez ostychu. Myšlenky v hlave mi víria, čo ak ma predsa len chytia. Plyn tlačím na podlahu, veď mám nejakú odvahu. Auto ťažko sa ovláda, nezastaví ma žiadna blokáda. Ručička ukazuje 220, mali by mi truhlu zaobstarať. Popod nosa ja usmejem, čo som si zasial, to si žnem. Odidiem z tohto sveta ako človek slobodný, s Bohom dámy a páni ctihodný.